Čiže, teraz hráme Undead City, mal by to byť proste nejaká zaujímavá singleplayer zombie hra, tam to začína a končí asi. Nejak nič viac by som sa k tomu asi nevedel nejako vyjadriť. No ukáž. Play. Pozrieme aj ukážečku. Pozrieme aj ukážečku, prečo nie. Nech vieme, o čom to má byť, prečo. Anyone who got infected either died or became undead. There are few of us left. Trying to survive in this wretched city. City of the undead. Wow! Life is rough out here, but... To je názov tej hry! I will not give in. We will not. Ramirez out. Kávičku, či by som ti uvaril, môžeš aj, hej? Ak to bude taká možnosť tejto hry, tak úplne že za radosťou. Ďakujem za radosťou. Som Sergeant Ramirez. Tvoja cesta začína teraz. Listen closely. Počúvam. State prison is our next target. It holds supplies crucial for our survival. Aha. Trust your compass. It will guide you through the city. Už tam na niečo beží. Stay safe and good luck. No už to aj dobežal. Žena nebola nejaká moc odvolená. Previť. Čo to máme? Mám pistolet. Predpokladám, že to zvedá náboj. Toto budú asi tie pištolové náboje. Máme pušku, ktorú nemôžem z nejakého dôvodu vytiahnuť. Keď stlačím jednotku, ale kolečkom to ide zmeniť. Nemáme koľko nábojov? 50. OK. Vyzerá, že to bude dosť asi páliť v tejto hričke. Napúme za pánom Ramirezom niekde. Aha, jak ide. Sa mi ale ľúbi, že reálne z každého máš viacej nábojov ako vystrelíš. Pokiaľ samozrejme. Páliš relatívne dobre. Všetky rovnaké lúty. Možno dať tapku takto? A bude to ukazovať? Nebude. Musím to najprv prečistiť. A keď dám tapku teraz, tak stále to nebude dobre. Divé sa, ak sa plázia. Jak to idú? Ako hory by oni vyzerajú. Ako som v strese z nich. A môj bože, to neviem, kde som vypadal, ale to evidentne nie. Nereagujú na zvuk, vyzerá môj zlatý. Takže môžem asi páliť úplne, že meter od nich a bráškovci, čo sú tak 2 metre za nimi, tak to nebudú nejako vnímať. Ty vnímaš, kamarát? Vyzerá, že vníma. Ide voľnou cestou môjim smerom. Ne. No počkaj, ja už neprebíjam. Tam nejakú zazračne dochádza do náboje. Tak to potom do čoho mám náboje v tom mojom inventári? Keď tu nejdú tieto moje pistolety. Týchto 60. Mám aj páste. Dobre, najbežšieho blázna musím využiť páste. Z dôvodov ekonomických. No poď. Dobre, 2 páste zatiaľ. 3 páste naozaj chalanisko padne. To je celkom pohode. Ale keď boli asi viacerí vedľa seba, tak to by som nechcel moc skúšať. To by asi nebol dobrý nápad. Má tá hrička vôbec nejaký zvuk? Okrem toho takého šumu? Asi ani moc nie, že? O môj bože. Jeden. Druhý. Cítim ako Mike Tyson. Konzistentné luty, ale z ich strany. Mám niečo z tej pistolety už, či ešte ani moc nie? No, už máme. Ktoré náboje to žere? Som sa mal pozrieť. Nie. O bože, 2 naraz. Žena má dlhé ruky! Jak idem, ale? Ty môj blázen.
Nábojky ďalšie. Hápečka máme ešte stále milión. Uú, ono sa aj doplňa. No tak to je klídeček. To neumrem nikdy, to nie je šanca. Á, kde tu máme ísť za hviezdičkou asi? No je, ale že ich tu je. A už idú. Už idú. To je super, že táto ide rýchlejšie ako ostatní. Tým pádom ich môžem vyriešiť pasťami tiež. Táto bola nejaká vážna. Hop, hop. Strašne neviem, jak pil. Neskutočne neviem, jak pil. Bráško vzmala fakt dlhé ruky. To neviem, či ja vydávam ten zvuk, keď ich takto zabijem na blízko. Také alebo to robia tí zombáci. Nie som si úplne že istý tým. Celkom ohybné. Ja môžem po nej liesť. Insane. Tak keby sme nejako zaujímavé zavraždili nejakého zombáka, by som sa možno vedel vyskakať aj niekde tam na tie lišty. Aby som ich tým pádom nemusel vôbec riešiť. Ja možno môžem vyskočiť na tú lampu aj. Keby som silou mocou chcel nejako. Ha! Takmer. Tam by sa možno dalo vyskočiť. Ak by som veľmi šikovný. Na toto ale isto pôjde vyskočiť. Hop. Ha! Si zase odkiaľ prišiel, počujem. Počujem to, jak rýchlo ja môžem pasťovať? Ale, ale, ale. To musí ísť. To pôjde. Alebo nepôjde. Som si myslel, že tam dostanem na to ole, na tie... Dážniky a budem nezničiteľný a nesmrteľný a nikto ma nikdy nezastihne a nepostihne. Tak asi nič teda. Ja nejdem ani lutiť, máme lutu dosť. Aj tak najlepšia zbraň sú paste. Nič viac nám ku šťastiu netreba. Keď ich tu príde 40 500, tak možno vtedy budeme riešiť. Dobre, raštíme tú hviezdičku. Poďme len napriamo tam. Bere to niečo zo staminy tie paste, ináč keď sa tak na to pozerám. A tak máličko, že to absolútne ani... Nemá zmysel sa nad tým nejako zamýšľať. O môže, dva naraz. Jaký dlhý stánok ale dávajú tie paste? Čiže ja to normálne vyradím tak na 10 sekúnd. Aha. Stále sa nehybe, stále sa nehybe. Až teraz ide. Čiže môžem priznať, že bum. Bum. A môžem vyriešť aj 40 naraz. Sem už niekde by malo byť nejaký vchod. Alebo tá naša hviezdička úžasná. A on beží. No by som pošetril trošku staminu. Nech týto bráškov som schopný vyriešiť. Tento vyzerá niečo celkom lepšie. Ten by mohol mať ešte na tie lúty. Aj celkom bomby dáva tento. Ne, všetci majú rovnaké ľudy. Neoplatí sa to nejako riešiť, nezamýšľa sa nad tým. To mi nehovor, že tí zombáci, aj keď sú ženy, majú ten istý zvuk, ten... To musím robiť, to musím robiť nejakú charakter.
New Wrestling Game. Jop. Si ex-wrestler v New Yorku a snažíš sa prežiť zombie apokalypse. Presne ako píšeš. Máš aj zbranie, ale na čo by si využíval zbranie, keď máš najlepšiu zbraň, ktorá nepotrebuje žiadne náboje. Úplne zbytočne. Aj ránečko, Kiko. To je strašná hauska. A tá stamina sa tak rýchlo dobíja, že to nemá absolútne žiaden zmysel fakt sa nad tým ani zamýšľať. Proste nejdeš a trháš. Devastuješ. Aj, napijem sa na to. Hop, teba len tam vyradíme. Nech mi tu neoxiduješ. Čo si tí blázen, jak ja ich tu trhám? To ani Mike Tyson by hral tak netrhal, ako ich ja trhám. Potrebujem trafať hlavice, ale keď trafám hlavice, tak to nie je až také úžasné. Trošku stamenu, dobijeme. Tam nie je tiež, tam nepôjde tiež. Teba vyradíme tiež. Oh bože. Hápečku sa nám kráti. Už je ich tu trošku vácej. Už sa ich tu hromadí. Vieš, čo ma zaujíma celkom? Že či keď vidím na auto, či niečo urobia. Z tých smutných pohľadov, ktoré na mňa hádžu, a z toho, že prestali ku mne kráčať, tak asi nie. Teraz im chodí po rozume, že o môj bože, on vyšiel hore na to auto, ale veď to my nemôžeme teraz nič spraviť. To nemá zmysel vykonať, ale že absolútne žiadny pohyb. To nemá zmysel ani zbližšie a počkať na to, že keď skočí dole, my proste zostaneme stáť tak ako stojíme, na čo budeme míňať energiu. Máme high ground, tak proste priznali si porážku. Zhodnotili, že to nemá zmysel? No asi, hej, no. Tam sú nejaké dvere. Jak sa hneď rozhýbali, dívaj sa na nich. A keď vidím na menšiejšie autíčko? Tam tá ide. No, už došlo. Asi nevidela dobre tých prvých pár sekúnd, že som vyšiel na auto. Jaj, to srandička. Nie som úplne, že na začiatku. Nesadza, že tu som začínal, nie? Ale sem ma ťahala tá hviezda. Á, tam máme ísť. Good, you made it. Now there is a container with medical supplies. Find it and bring it to me. Medical supplies. No, ukáž. Ahoj, Rival. Ránečko, alebo teda už čokoľvek, čo z neho zostal. Ne, nebude mi ani útva, sa mi nechce. Má to láka, ale nechce sa mi. Nemá to nejaký hlboký zmysel. Ináč mám len 60 FPS. Zhodou okolností, keď sme v uzavretých priestoroch. Keď sme boli vonku, tak som mal 150. Zajímavé. Po väčšine hier to, wow, to funguje tak opačne, ale nedbám. To sú akési malé rúčky. Ale že ich tam je. Aká je šanca, že všetkých vybavím pasťami? Počkaj. Oni možno nedokážu prejsť túto linku. Lebo ja keď za to prejem, tak im sa tu nechce ísť. 30-krát väčším množstvom zombies? Ja, 200 IQ, ne? Rozmýšľanie. Hehehehe.
To je aké dobré toto. Môžem to zobrať? Však ja by som ho chcel, no jasné! Si predstav, že by sme si mohli chytiť takto zombáka? A vláči si ho pred nami na tomto obojku. To by bolo super. Alebo s týmto štítkom to tam nejako tam oné. Sa montovať s tým, to by bola zábavička. Ja by som ich tu chcel fakt, že postupne nalajnovať. Že tu by bol jeden. Bum, bum, pasťa. Zabili by sme ho, prišiel by ďalší. Bum, bum, pasťa. Dobre, dobre, chalani, veď porelaxujeme chvíľočku, či? Krátke mám ruky na nich. Krátučke. Možno budeme si využiť niečo, čo som si myslel, že už nám nebude treba. A to je palebná sila. Aha. Čak jasne. Prečo by sme cez to mohli prestreliť, čakže? Dobre vidím. Že ten náboj prestane existovať tak po 20 metroch? Mhm. To je ako keby neviditeľná stena ďalej. To je bomba táto hra. Nikdy v živote som nehral nič lepšie. No dobre, dvoch ale dáme na blízku s tým pasťami. Jak tam zakopáva krásne. Dobre, treba vyriešiť. Teba tiež menší stán ločík. Hop, hop, hop. Jaké úžasné plakaty tu majú polepené všetci. Ajha. Jaký náboj by sme si mali zobrať ešte naspäť? Nech máme niečo tie pistolety. Nás už máme zase 150 FPS. Už sa to rozbehlo trošku. Blok 2. Chalanisko. Well done. Nice. Need those supplies. Let's get you out of there. There's an extraction zone marked on your compass. Stay safe. Ideme do extraction zone. No úžasne. Hard zone tam, ale to ešte musím poriešiť mojich kamarátov. Dať im menšiu masáž. Mohol by tu byť nejaký extra ultra navalený zombie. Nehnal by som sa, proste, alebo nejaký proste iný. Nech je zmena trošku. Nech som v menšom strese. Obojstranné dvere. Dobre. Chcem ísť aj tam. Mal by som tam hodiť očko minimálne. Čo tu ešte nie je niečo zaujímavé. Celý mozový braty. Dobre. Tak tu dite asi cesta nevede. Sú tu ale ešte nejakí bráškovci niekde. Alebo to možno počujeme tých, čo sú vonku. Takže vyzerá, že to vysiel cestu naspäť. Dobre, poďme. Je to vôbec mapka? Alebo niečo také? Nie, nie. Proste musíme ísť za tú hviezdičku. Dobrý večer, priatelia. To je super. Sa cítim ako nejaký oni. Nie, že iluzionista, alebo jak sa volá ten chalanisko, ktorý proste ovládá mysle iných. Presne ako ten sa cítim. Keď vidím na toto auto, tak som proste nedotknutelný. Nikto na mňa mysľou ani telom nedosiahne. No musím ísť naspäť, alebo môžem prestať, ale stať, ale nemôžem prejsť. Na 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 na
Na to nemá zmysel ani riešiť. To proste zabehneme už len. Toto vyzerá, že máme vyčistené. Že respawnovať sa nerespawnú naspäť. Takže keď to raz vyčistíš, tak už to máš čisté. Tudy? Asi tudy. Došla nám stamina. O môj bože. Čo len budem robiť? Aj, bežať ďalej. Za pár sekúnd. Pohodička. O nič nejde. Kde ma to ťahá? Aha. Dobre. Tak. Díkes. Aj tomu človeku, čo spravil túto hričku. Bola to zabavička. Aj. Anden City je vo vývoji. Vo vývoji. Prečo som si myslel, že som povedal 40 krát zle, ale bolo to celkom dobre. Toto je Alpha Build. Kto by toho povedal, že? Ďakujem, že ste hrali. A ja ďakujem tiež.